Dobrý deň. Je 5. november 2022. Je silno zamračené. Zima jak v Rusku v 43. Fúka vietor. Svoju aktivitu som dnes zameral na dom svätého Martina v Bratislave. Zaujali ma totiž katakomby pod kostolom, ktoré sú v týchto dňoch výnimočne sprístupnené verejnosti. OK, poďme na to. Ты же
Thank you.
Ďakujem.